Dobrý večer, prajem, moje meno je Daniel Michník. Žijem tu v podstate celý svoj život v Liptovskom Hrádku. Moja otázka ohľadom tej technológie, ja som si naštudoval tú technológiu priamo na stránkach Westinghouse, ktorá je autorom teda tej technológie. Ja som si prešiel celú tú správu, čo Ekoplazma podala na Ministerstvo životného prostredia, tam o nej básni, ako keby to bola úplne technológia, ktorá neprodukuje nič. Vy ste tiež povedali, že to produkuje iba trusku, ale nepovedali ste ľuďom celú pravdu, hej. To znamená, že ak vy uvažujete, že na každých 1000 tón tuhého komunálneho odpadu, ktorý sa tam bude splyňovať, musíte ešte pridávať ďalších 40 tón koksu a ďalších 160 tón vápenca zhruba. Toto uvádza priamo Westinghouse a toto sa myslím, že nedá ani napadnúť. Čiže rátajte, že vlastne pätina ďalšieho v podstate materiálu, ktorý budete potrebovať z tej splyňovni splyňovať, budete musieť doviesť ako prímes. Dúfam, že toto nerozporujete. O tom sa tam ale zmieňujete veľmi vágne, ale aby som ešte k ďalším veciam prešiel. Uvádzate tam, že v podstate ten technologický proces je totálne neškodná vec a že sa rozkladajú tam veci na atómy a takéto veci. To vôbec nie je pravda, pretože keby ľudia dobre vedeli po anglicky, ak by si naštudovali, že jednoducho áno, vzniká tam plyn, ktorý je asi 3-krát chudobnejší ako zemný plyn a jeho výhrevnosť je asi 3-krát nižšia, ale vzniká vám tam 40 tón všelijakých iných znečisťujúcich látok, z ktorých 20 tón, z každých 1000 tón, bavme sa o 1000 tónach hradu, aby sa nám to dobre rátalo, z každých tých 1000 tón vám vznikne 20 tón nejakých hrubých častíc, ktoré jednoducho už budete musieť veľmi starostlivo likvidovať, pretože tam obsah týchto látok je ortuť, kadmium a ďalšie nebezpečné kovy a iné jedovaté látky. A to tam vôbec v tom stanovisku Ekoplazmy nie je. Pritom tuto, keď sa pozriete priamo ako na tie stránky, tak tam sa to píše. Hej. Vôbec sa nepíše v tej správe, čo si podala Ekoplazma, ako mienite nakladať s týmito tonami. Veď to je do roka, keby sme rátali len tú spodnú hranicu tých 60 000, tak to je 1200 tón vysoko nebezpečného popolčeka, ktorý vám tam vznikne. Ďalej vám vznikne 15 000 tón tej trusky, ktorú vy uvažujete, že to je úplne neškodný materiál, ktorý pomeliete, ale ten takisto treba odviesť. Čiže vy sa bavíte, ako keby tá technológia bola úplne, že to hádam, všetko sa nám vyparí. Aj sa to tam tak v niektorých tých vašich stanoviskách, alebo teda v tej Ekoplazme uvádza, ale jednoducho toto vôbec nie je pravda. O bezpečnostných rizikách, o tom, že, to vám poviem ďalšiu vec, že fungujúcich prevádzok na svete fungujú 4. Respektíve Westinghouse postavila 5 tovární, z toho jedna na ostrove Hokkaido v Japonsku je zavretá, pretože nemá dostatok vstupnej suroviny. Jedna v Japonsku je prevádzkovaná od roku 2002 a spaluje kali, ak si dobre pamätám, ja som to tam písal. Ďalšie 2 sú v Číne, spustené v roku 2012, jedna v roku 2014 v obrovských priemyselných zónach, jedna pri Šangaji, jedna niekde pri meste Wuhan. To sú mestá, ktoré majú 2-krát viac obyvateľov, ako má celé naše Slovensko. Tretia fungujúca je v Indii, spustená v roku 2009, ktorá spaluje vyslovene nebezpečný odpad. A tým sme skončili, vážení pane. Tým sme skončili. Nikde v Európe to nemáte, okrem teda toho zámeru, že Briti to tam niekde plánujú pri Londýne spustiť. A to je celé. A vy toto, a to ešte, aby sme to osvetlili trošičku, tak toto všetko je umiestnené v priemyselných obrovských zónach. A my sme tu ani nie kilometr vzdušnou čiarou, pane, od sídlisk. Tak mi nerozprávajte, že tá technológia je taká super, že sa tam nič nemôže pokaziť, nič nemôže uniknúť. Keby tí ľudia vedeli tu na všetko, ako tá technológia prebieha tam kde sa tie plyny chladia a čo tam vzniká. Keby sa náhodou niečo tam stalo a to tu buchlo, tak tu máte takú ekologickú katastrofu, že sa tu z toho poserieme a my sme od toho tu, vážený pane, kilometr. To bola otázka, alebo... Samozrejme, moja otázka v podstate smeruje to, kde niečo takéto niekto
z ekoplazmy postavil, alebo niekde v Európe, kde sa môžeme na takúto technológiu ísť pozrieť, kde toto je vybudované. No z ekoplazmy nikto, tak ako sme spomínali, v Európe prvé dve, tak ako ste vyvravali, sú ten Hondy. Ale už sú stavebne povolené. Dobre, ale nie sú vôbec reálne v prevádzke, pani, a vy píšete... Sú stavebne povolené, stavajú ich. Vy píšete, že máte 20... Ale vy píšete, že máte 25-ročné skúsenosti s touto technológiou, tak nezavádzajte a nerobte sa somárov.